Budeme potešením previesť ťa touto relaxačnou vedenou meditáciou. Môžeš pri nej sedieť alebo ležať. Vyber si to, čo je pre teba dnes pohodlnejšie. Daj si hlboký nádych nosom do brucha a s výdychom uvoľni svalstvo celého tela. Ešte jeden nádych a výdych. Teraz nemusíš nikam chodiť, na nič myslieť. Teraz je čas, keď nemusíš robiť vôbec nič. Ak k tebe príde nejaká myšlienka, stačí si uvedomiť, že si len jej pozorovateľ. Prestaneš ju rozvíjať, nevenuješ jej pozornosť a sústredíš sa opäť na môj hlas. Cítiš, ako tvoje chodidlá oťažievajú, ako sa uvoľňujú tvoje lítka, tvoje stehná sú uvoľnené. Pokračujeme na oblasť panvy, ktorá povoluje svoje svalstvo. Skenuješ si oblasť brucha, púšťaš napätie zo svalov. Uvedomuješ si hrudník. Teraz si dáš jeden hlasný nádych nosom do brucha a nehanbi sa nahlas vydýchnuť ústami tak, aby si cítil, ako tvoj hrudník vibruje a táto vibrácia vďaka blúdivému nervu uvoľňuje z tvojho tela napätie. Ak k tebe prichádzajú myšlienky, to nevadí. Vždy si to len uvedom a naviguj svoju pozornosť naspäť na môj hlas. Postupne cítiš, ako sa uvoľňuje celé tvoje telo. Uvoľňujú sa tvoje prsty, dlane, uvoľňujú sa ruky, úplne ti oťažievajú tvoje ramená, trapézy, krk. Prechádzaš na svoju tvár a svaly tvojej tváre zrazu nepotrebujú žiadnu kontrolu. Môžeš ich slobodne pustiť. Uvoľňujú sa tvoje ústa, uvoľňuje sa sánka a líca, uvoľňuje sa tvoj nos, oči voľne odpočívajú, obočie už nekontroluješ a čelo je úplne uvoľnené. Celé tvoje telo je také ťažké, až cítiš, ako sa prepadáš do podložky, na ktorej je práve teraz tvoje telo v hlbokej relaxácii. Cítiš príjemný pocit bezpečia, slobody, pokoja. Táto meditácia je o tvojej fantázii a vizualizácii. Nemusíš nič súdiť, nemusíš nič hodnotiť, iba nechaj svoju myseľ voľne plynúť. Nič nemusíš brať veľmi vážne. Stačí sa len ponoriť do mojich slov, do môjho hlasu. A teraz ťa poprosím, aby si zameral pozornosť na svoje hrdlo
alebo na miesto, ktoré ťa práve teraz bolí. Možno cítiš nepríjemné pocity diskomfortu, fyzickej alebo psychickej bolesti. A možno sa ich chceš zbaviť. Možno sa ich snažíš potlačiť. Možno cítiš k týmto pocitom bolesti rôzne emócie. Je tam odpor alebo hnev. Objavuje sa bezmocnosť. Čo voči svojej nepríjemnej bolesti cítiš? Toto sú emócie, ktoré sa premietajú v tvojej mysli a na základe nich sa vytvára tvoj vzťah s bolesťou. Stále si vedomý, že bolesť je prítomná a preto je cieľom meditácie vytvoriť si nový vzťah k bolesti. Odpor a hnev nevyriešia to, čo nedokážeme zmeniť. Jediné, čo môžeme zmeniť, je náš postoj k tejto situácii. Čo nedokážeme zmeniť, môžeme len prijať. Teraz ťa poprosím, aby si sa zhlboka nadýchol a s hlasným výdychom si predstavil, ako ťa akékoľvek negatívne emócie k bolesti opúšťajú, ako sa od nich aspoň na tento okamih môžeš oslobodiť. A tak je to správne. Teraz sa zameraj na miesto, kde bolesť cítiš. Všímaj si rozdielnú intenzitu tvojho diskomfortu, tvojej bolesti. Ako pracuje, ako sa rozťahuje alebo sťahuje, ako pulzuje. Len ju pozoruj, nestotožňuj sa s ňou. Táto bolesť je tu teraz s tebou. Prišla ti do života z nejakého dôvodu, ale ty vieš, že je dočasná a preto postupne začína odchádzať. Ty nie si táto bolesť, nemusíš sa s ňou stotožňovať. Všímaj si, ako si oddelený od tejto bolesti v roli vedomého pozorovateľa. Táto bolesť ti nepatrí. Je to len pocit, ktorý sa odohráva v tele a prežíva na úrovni mysli. A nad myslou je vedomie, ktoré vníma všetko a všetko aj ovláda. Bolesť je v tomto príbehu len poslíček, ktorý nesie správy o tvojom živote. Môžeš ju pozorovať, môžeš sa s ňou hrať, môžeš sa s ňou rozprávať. Keby si mal predstaviť, ako táto bolesť vyzerá, ako by dnes mala podobu. Boli by to abstraktné meniace sa tvary? Akej farby by boli? Alebo akú by mali formu? Možno si predstavíš ostré, pravidelné ihličky, alebo naopak tekutú, poddajnú farbu, ktorá tvoje hrdlo jemne hladká
po kvapkách steká ako v spomalenom zábere. A možno si dnes predstavíš svoju bolesť ako konkrétny predmet, situáciu alebo osobu v tvojom živote. Objavuje sa ti pred očami nejaká vec, okamih alebo človek, ktorý ti spôsobuje bolesť? Je tu dnes niekto alebo niečo, čo túto bolesť stvárňuje? Nemusíš nad tým veľmi premýšľať, len sa nechaj unášať na vlne vizualizácie a vyber si to prvé, čo ti tvoje podvedomie ponúkne. A ak si ochotný počúvať, skús vnímať, či ti bolesť prostredníctvom tejto formy alebo podoby nechce niečo odkázať. Každá bolesť, každý neduch nám otvára nekonečné brány do sveta poznania nás samých. Teraz môžeš svojej bolesti poďakovať za všetko, čo ti prináša. A najmä jej poďakuj za uzdravenie, ktoré sa za ňou skrýva. Tvoja bolesť je totiž tvoje uzdravenie v prezlečení. Ty máš silu Fénixa, ktorý vstáva z popola. A už dnes si všetkým, čím potrebuješ byť. Teraz je čas uletieť si na príjemné, bezpečné miesto a vytvoriť si v tele harmonické pocity pokoja. Tvoje telo je ťažké a ľahké zároveň. Cítiš, ako ti všetky končatiny oťažievajú. Stále si v stave hlbokej relaxácie. Cítiš, ako by si sa vpíjal do podložky pod tebou. Si ako na krásnom, ľahučkom obláčiku. Tvoje telo je úplne ťažké a úplne uvoľnené. Teraz nemusíš ovládať žiadne svaly, žiadne pohyby. A teraz ťa poprosím, aby si si predstavil svoje krásne, bezpečné miesto, môže to byť niekde, kde to poznáš, kde si už bol, alebo to môže byť miesto vytvorené v tvojej fantázii, prípadne miesto, kam sa túžiš pozrieť. Predstav si, že si na tomto čarovnom, krásnom mieste práve teraz. Pozri sa okolo seba, čo tam vidíš.
Skús sa započúvať do zvukov, ktoré okolo seba počuješ. Možno cítiš nejaké vône. A teraz si predstav, že na tomto tvojom magickom mieste sa vznášaš na prekrásnom, nadýchanom obláčiku. V tvojom tele vládne ľahkosť. Neprichádzajú žiadne myšlienky. Ako náhle nejaká myšlienka príde, ty ju dáš bokom a ďalej sa vznášaš na svojom krásnom obláčiku, na tvojom čarovnom, bezpečnom mieste. Užívaš si tento okamih plný slobody, plný voľnosti, plný ľahkosti. Cítiš, aké sa ti tieto príjemné pocity rozlievajú do celého tela. Cítiš nekonečnú radosť. A zrazu vnímaš, že niekde v diaľke sa na podobnom prekrásnom, nadýchanom obláčiku znáša tvoja milovaná bytosť. Niekto z tvojho života, koho veľmi ľúbiš. A teraz môžeš v duchu zavolať meno tejto tvojej milovanej osoby, ktorá sa z diaľky pomaly približuje k tebe, pláva na podobnom krásnom obláčiku, na ktorom sa plavíš ty. Pomaly tvoju milovanú bytosť vidíš v diaľke, vnímaš jej obrysy, cítiš, ako sa ti približuje a vo svojom tele cítiš hlbšiu a hlbšiu radosť z blížiacej sa osoby, ktorá sa ide k tebe pridať na tvoje bezpečné miesto po tvojom boku. Opäť môžeš v duchu zavolať meno tvojej osoby, ktorá sa o to väčšou rýchlosťou približuje k tebe. Pláva na obláčiku. A ty ešte raz v duchu zavolaj meno tejto osoby, aby si ju privolal až k sebe. Tvoja milovaná bytosť sa spája s tebou na tvojom obláčiku a spolu vás nesie tento obláčik. Vy
ste úplne ľahkí, ste úplne uvoľnení. V tomto okamihu neexistujú žiadne starosti. Je len nekonečná sloboda, je len nekonečný pokoj. Svoju milovanú osobu môžeš objať, môžeš si ju zobrať na svoju hruď a pomaly cítiš neskutočnú silu lásky, ktorá ťa prepája s touto bytosťou. Cítiš, ako sa vaše srdcia prepájajú a v tvojom tele sa rozlieva z hrudnej oblasti od tvojho srdca príjemný, teplý, láskyplný pocit, ktorý zalieva celé tvoje telo zvnútra. Je to ako slnečný lúč, ktorý postupne prechádza od srdca cez tvoj hrudník, prechádza do tvojho brucha, postupuje ďalej cez tvoje nohy a ruky až ku končekom tvojich prstov. Zalieva ťa radosť, zalieva ťa láska, zalieva ťa nekonečná energia. Vnímaj túto nekonečnú láskyplnú energiu, ktorá má schopnosť uzdravovať a oslobodzovať od všetkých nepríjemných pocitov. Užívaj si toto prepojenie vašich srdc. Vnímaj, ako rezonuje táto energia do všetkých svetových strán. Prechádza skrze vaše tela a ste ako nádherná horiaca gula plná lásky, ktorá vytvára stále viac a viac a viac lásky okolo seba. Môžeš precítiť cez všetkých tvojich 30 biliónov buniek, ako nimi prechádza táto energia života. A toto je moment, kedy môžeš svojim bunkám poďakovať, že sú tu stále s tebou, sú tu stále pre teba. Vytvárate jeden obrovský, úžasný, čarovný celok. Teraz si dá jeden hlboký nádych a hlboký výdych. Pomaly ťa poprosím, aby si sa rozlúčil so svojou milovanou osobou. A nechaj tvoju milovanú osobu odletieť na obláčiku zase niekde v diaľke.
sa postupne vraciaš z tohto nádherného miesta a z tvojho obláčika naspäť do svojho tela. Začínaš si uvedomovať zvuky okolo seba. Začínaš si uvedomovať svoje telo, začínaš ho vnímať. Môžeš pohnúť chodidlami. Pohnúť rukami. Hýbať kolenami do strán. Začni sa hýbať v páse, na hrudníku. A ešte raz ťa poprosím dať si jeden hlboký nádych nosom do brucha. A s výdychom vydýchni všetko, čo ti už neslúži. A teraz ťa poprosím, aby si položil obidve ruky na oblasť srdca. A teraz si môžeš poďakovať. Môžeš byť vďačný, že si doprial nechať sa unášať na vlne fantázie a vizualizácie na čarovné, prekrásne miesto, ktoré je ti kedykoľvek dostupné. A ja ti želám dobré ráno, krásny deň alebo príjemný večer.